Vítajte. Dnes sa spolu pozrieme na naozaj fascinujúce miesto – Južnú Áziu. Je to región, kde nájdete tie najvyššie hory sveta a zároveň tu žije takmer štvrtina celého ľudstva. Je to jednoducho krajina neuveriteľných kontrastov, ktorú doslova ukovali obrovské prírodné sily. Takže, čo sa vlastne stane, keď sa zrazia dva kontinenty? Možno to znie ako otázka z geologickej učebnice, ale verte mi, odpoveď je kľúčom k pochopeniu všetkého, čo robí tento región takým jedinečným. No tá odpoveď nás zavedie priamo do srdca indického subkontinentu. Je to príbeh o naozaj nesmiernej sile a o pomalej, ale úplne neúprostnej zmene, ktorá sa odohrávala po milióny a milióny rokov. Dobre, poďme sa na to pozrieť. Aby sme naozaj pochopili, ako tento región získal svoj jedinečný, nezameniteľný tvar, musíme sa vrátiť v čase. A to nie o pár storočí, ale o desiatky miliónov rokov do minulosti. Skúsme si to predstaviť. Je to ako spomalený, no absolútne titanský náraz. Indická doska sa milióny rokov plavila ako obrovská loď, až kým nenarazila do Ázie. A ten náraz, ten doslova pokrčil zemskú kôru, ako keď skrkáte kus papiera. A presne takto sa začala dvíhať tá mohutná horská bariéra, ktorá dnes definuje celú Južnú Áziu. A výsledok tejto kolosálnej zrážky? No, nie je to nič menšie ako najmohutnejšie pohorie na celej Zemi. Vítajte na streche sveta, v Himalájach. Len sa zamyslíme nad týmto číslom. 14 gigantických vrcholov, z ktorých každý jeden je vyššie ako 8000 metrov. A všetky sú natlačené v jednom pohorí. To je niečo, čo človeku naozaj vyrazí dých. A samozrejme medzi všetkými týmito gigantmi sa týči ten najvyšší, samotný kráľ, Mount Everest, najvyšší bod našej planéty. Je to taký ten ultimátny symbol nezdolnej sily prírody. A teraz príde to najlepšie. Mysleli by ste si, že to je už všetko? Omyl. Celý tento proces sa totiž ešte neskončil. Keďže tie kontinentálne dosky sa stále tlačia proti sebe, Himaláje sa aj dnes v tejto chvíli pomaličky dvíhajú. Dá sa povedať, že strecha sveta je stále vo výstavbe. Tieto obrovské hory ale nie sú len nejaká úchvatná scenéria na fotky. Vôbec nie. Ich samotná výška má priamy a obrovský vplyv na klímu. Vytvárajú totiž extrémny systém počasia, ktorý doslova diktuje život viac ako miliarde ľudí. Život v celom tomto regióne sa v podstate točí okolo dvoch úplne odlišných období. Najprv príde letný monzún od oceánu. Ten prinesie týždne a týždne brutálnych dažďov. Na jednej strane je to dar z nebies, lebo bez neho by nebola úroda. Ale na druhej strane často to znamená katastrofické záplavy. A potom, bac, vietor sa otočí. V zime prichádza zo severu suchý monzún a s ním dlhé vyprahnuté obdobie sucha. Celý životný cyklus ľudí, zvierat, rastlín, všetko je podriadené tomuto neúprosnému rytmu. A aby bolo jasné, o akej sile sa tu bavíme, pozrime sa na toto číslo. 12 000 mm. To je priemerný ročný úhrn zrážok v indickej dedinke Mawsynram. Aby sme to dali do kontextu, na Slovensku je to okolo 700. Takže áno, toto je oficiálne najdaždivejšie miesto na celej planéte. Dobre, od klímy a počasia sa teraz presuňme k ľuďom. Poďme sa pozrieť, ako presne toto jedinečné prostredie formovalo nielen spôsob života, ale aj tie najhlbšie starodávne presvedčenia. Tam hore v himalajských ľadovcoch sa rodia 3 obrovské rieky, ktoré sú doslova životodarnými tepnami celého regiónu. Sú to Indus, Ganga a Brahmaputra. Tečú cez obrovskú indogangskú nížinu, prinášajú so sebou nielen vodu, ale aj úrodné nánosy a práve vďaka nim tu mohli civilizácie prekvitať po tisícky rokov. A presne v tomto prostredí, v tomto cykle vody a života sa zrodil hinduizmus, jedno z úplne najstarších náboženstiev sveta. Jeho základné myšlienky, ako napríklad karma alebo reinkarnácia, sú hlboko prepojené s týmito prírodnými cyklami. A v centre toho všetkého stoja rieky. Najmä jedna, posvätná Ganga, má pre veriacich absolútne kľúčový duchovný význam. Toto presvedčenie vlastne znamená, že rieka nie je len nejaký zdroj vody. Vôbec nie. Pre hindulistov je Ganga duchovnou cestou, ktorá spája náš svet s tým posmrtným. Práve preto tu vykonávajú očistné rituály a rozsypávajú popol svojich zosnulých. Veria totiž, že takto pomôžu ich dušám na ceste do ďalšieho života. Dobre,
Od starodávnych tradícií sa teraz presúňme do súčasnosti. Pozrime sa na moderné národy, ktoré na tomto subkontinente žijú a na naozaj zložité výzvy, ktorým dnes musia čeliť. Stačí sa pozrieť na tieto čísla a je jasné, o akej obrovskej koncentrácii ľudí sa tu bavíme. India je už prakticky najľudnatejším štátom na svete. Ale pozrime sa na Bangladéš. S hustotou viac ako 1100 ľudí na 1 km štvorcový, to je jedna z absolútne najhustejšie osídlených krajín na celej planéte. A presne tu sa naplno ukazuje tá hlavná téma – kontrasty. Na jednej strane máte pulzujúce moderné mestá, sú to centra priemyslu, technológií, sídli tu slávny Bollywood. A hneď vedľa toho máte vidiek, kde stále prevláda obrovská chudoba a ľudia žijú tradičným spôsobom. Obrovské bohatstvo a extrémna bieda, starodávne tradície a superrýchla modernizácia. Všetko toto existuje bok po boku. Je úplne bežné vidieť posvatnú kravu prechádzať sa po ulici hneď vedľa nejakej high-tech továrne. Žiaľ, tieto napätia a kontrasty sa prelievajú aj do politiky. A asi najvážnejším problémom je ten dlhoročný, 10 ročia trvajúci spor medzi Indiou a Pakistanom o územie Kašmíru. Keďže si na ňu robia nárok obe krajiny, vznikla tu jedna z najviac militarizovaných a najnebezpečnejších hraníc na svete. A to medzi dvoma štátmi, ktoré vlastnia jadrové zbrane. A tým sa vlastne dostávame k tej hlavnej, záverečnej myšlienke. Južná Ázia je neuveriteľne dynamický a zložitý región, ktorý definujú extrémy. Od tých najvyšších hôr sveta až po tie najhustejšie osídlené nížiny. A tá kľúčová otázka do budúcnosti teda znie, ako sa táto fascinujúca časť sveta dokáže vyrovnať s tým obrovským napätím medzi svojou hlbokou, prastarou históriou a absolútne nevyhnutnou, rýchlou cestou do modernej budúcnosti.